Priatelia, verím, že dnes vás pri tomto podcaste postavíme rovno z gauča na nohy. Prečo si to myslím? A mojim cteným hostom totiž bude Maroš Molnár. A Maroš je pre túto tému, ktorú som si dneska vybrala, také dva v jednom. Za prvé má skúsenosti a všetci to o ňom vedia. A za ďalšie téma odznova je podľa mňa jednou z najčastejších, čo sa týka našej nejakej úpravy, stravy alebo cvičenia. Stále začíname odznova a odznova a nie aby sme pri tom radšej vydržali. Takže verím, že vám dnes s Marošom odovzdáme samé zaujímavé informácie a Maroš, vitaj u nás. Ďakujem za pozvanie. Som rada, že si v tom plnom programe, ktorý istotne máš, našiel čas. A ja som si tak povedala, že ty ľudí staviaš z gauča, takže my ťa posadíme do gauča, ale potom som si povedala, že aby si nám to neprispal, kreslo bude lepšie. Sedí sa si. ti dobre? Setí sa kreslo, úplne ano. super, teším sa. Sedi ja sa... mám rád kreslá. Áno. Uh, vy ste, a ja som ti začala týkať. Nevadí, Môžem tykať, úplne pôjdiče, takže, jasné. Takže sme si potýkali jasné, túto s vodou, tak Maroš, ahoj. Čau, tak, Aby sa nám to podarilo. Uh, takže ty si napísal takú knihu uh, Gauč alebo Šťastie ano. a uh, v princípe ty si bol niekedy v takej situácii v živote, že si sám seba musel nejako tlačiť, motivovať a bol si bez motivácie alebo si nebodaj trpal nadvahou alebo celý život si takýto uh, dobre nadstavený. Ako nadvahou som nikdy netrpel. To akože musím povedať, to by som klamal, ale tak ako každý iný mám aj ja okamžiky, kedy som akože mega lenivý ano. a nechce sa mi nič robiť. Takisto milujem gauč, alebo... No, to má také dve veci. Že gauč alebo šťastie. E, ľudia si myslia, že, že gauč nemôže byť, človek keď je na gauči nemôže byť šťastný, ale môže byť, lebo keď si ja dajme tomu niečo urobím pre seba a potom si lahnem na ten gaučik a dám si ja neviem čaj, kávu, pohár vína, tak som šťastný, lebo niečo som urobil, vyplavil som hormóny, teším sa a zároveň relaxujem na tom gaučiku. Takže to má, tak ten, ten názov gauč alebo šťastie, človek si môže vy, e, vysvetliť aj tak, že keď stane z gauča, budem šťastný, ale áno, budem šťastný, ale aj keď sa vrátim na ten gauč, som opäť šťastný. Takže ja som mal tie chvíle, ale takisto sa musím nútiť do trénovania, veľakrát, no veľakrát, nehovorím, že, že každý deň, ale určite, keď človek veľa, veľa robí, trénuje, veľa robí, trénuje, tak príde taký ten, uh, taký ten jeden deň, že človek zobudí tak unavený a si povie do čerta, že dneska čo a kašlem na to. A potom tak je, do obede a nejdem nič. 4 hodiny, nie, potom priete do čerta, musí mi aspoň na chvíľku, poď, idem behať. A tedy sa človek rozhodne a niečo urobím. A nemusím toho urobiť veľa, ja sa ja neviem, Uh, koľkokrát som urobil len to, že človek, ja neviem, ráno napríklad, konkrétne včera. Včera ráno som zobudil, vedel som, že musím byť doma a vedel som, že mal som cvičiť. Ano. Tak som si povedal, že dobre, tak nejdem nič robiť, ale dám si nejaké kľuky. tak som začal robiť kľuky, hovorím, dobre, urobím 20 kľukov. Potom som si zobral gumu, urobím 20 príťahov na chrbát, hovorím, super, dám si do toho plecia. Dal som si jedny plecička, hovorím si, super, Dobre, takže keď toto urobím a dám si to ešte trikrát, tak v podstate som cvičil 15 minút ano. a som úplne v pohode. Ale urobil som zasa aspoň niečo pre seba, čo ma zasa posunulo ďalej, pretože som prekonal ten jemný prach lenivosti a posunul som ho možno o level trošku vyššie. Takže ja preto hovorím, že človek niekedy stačí, keď len začne trošku niečo robiť a toho donúti potom zrazu odstreliť celý tréning. Ale jasná vec, keď je niekto mega, lebo sú ľudia, ktorí sú že mega leniví. Áno. A tí nechcú urobiť, že vôbec nič, lebo oni povedia, že ja potrebujem trénera. Ja to sám neviem. To je hlúposť, lebo človek musí začať najprv od seba, lebo potom čo ten tréner s vami je, ale keď tréner odíde alebo ochorie, tak čo teraz vy prestanete cvičiť? A svet sa vám zrúti? Alebo čo? Alebo budem hľadať ďalšieho trénera. Alebo hľadať ďalšieho trénera. <laughs> Hej. No, ja som si napočúvala a napozerala aj niektoré rozhovory s tebou. Uh -huh. Evidujem ťa. A mňa teda zaujala jedna taká vec. A toto máme spoločné. No, že ja som, už od detstva toto mám, sa pozerala na ľudí, ktorí majú nadvahu a obezitu s takým, niekedy až povedzme, že s hnevom, že mňa to, mňa to až hnevalo a ty si teda spomínal, ano. že si, nie že nemal rád, že si ani nevnímal týchto ľudí, ano. že skrátka si to mal nejak z toho života vytesnené a potom prišla tá relácia, v ktorej <laughs> si sa začal. Čiže odriekaného chleba v najväčší krajec sa niekedy hovorí ano. v živote. A ako si sa s tým zrovnával, keď si zrazu videl túto výzvu? Bola to aj pre teba výzva, alebo len pre tých ľudí? Nie, tak toto bola pre mňa veľká výzva. Uh -huh. Lebo ja som, už som to nie raz povedal, ja som fakt, že uh, neodsudzoval som tých ľudí, ale ani som s nimi nesúcitil. Uh -huh. Pokiaľ som vedel, že ten človek je zdravý a je to zapričinené jeho lenivosťou, tak tým pádom nie, že som sa k nemu... Uh, správal s opovrhnutím ale proste som sa so, ako keby tam ani nebol mm -hmm. jasná vec že keď prišla výzva ísť do extrémnych premien uh, ktoré som sa celku aj tak bránil lebo som vedel že som v živote nerobil s obeznými ľuďmi vedel som aký mám postoj k ním vedel som že si nebudem vedieť brať servítku pred ústa keď ich uvidím že proste im to poviem tak ako to je áno tak som nechcel byť ten, že ty kokšo, že ja hovorím, to bude úplne, že zlé, že... Ale... Potom to nejako, ja neviem, nejako som sa dostal do ďalšieho kola, nakoniec ma vybrali a tak som začal rozmýšľať, hovorím, no dobre, tak už som, už, už som vo vlaku, už teraz sa nevyskakuje. Ano. Tak treba to chytiť poriadne za rohy a naložiť s tým tak, ako sa to má. Tak som začal študovať, mákať na sebe, ďalej hovorím, super, toto má každá výzvať, ťa človeka posunie. Tak som hľadal, že ako s tými ľuďmi treba začať robiť, čo s nimi treba robiť a tak ďalej, aby som sa niekde vedel, aby som si sám vedel nastaviť nejakú tú líniu, tú, že toto je báza, toto mm -hmm. je základ. A z toho sa buď posúvame hore, alebo niekto je nad, tesne, niekto je pod, alebo niekde sa nachádza a to je jeho akože, počiatočný bod a my potrebujeme sa niekde dostať. No a tým pádom to bola jasná vec výza, lebo človek keď uvidí 180-kilového vyzlečeného spodnom prádle, tak, tak to vás chytí za srdce, akože... Je to extrém. Je to ako brutálny extrém, lebo vy tam stojíte nad preto váhou v tom bootcampe. Keď ste si ho vybrali a teraz príde človek, tak najprv sa chcete držať tak, že, nad vecou, že vy ste nad vecou, ale potom uvidíte, ja neviem, človeka, ktorý príde a vy sa ho opýtate nejaké veci a zrazu on začne rozprávať e, nejaké svoje také, také pocity a vy ho ani nesúdite, ja ho ani mu nič neprikazujem, ani ho nelutujem, len ho proste akceptujem a snažím sa dostať na jeho vlnovú dĺžku, vlastne, že akceptujem ten jeho pocit, ktorým tam prišiel. Áno. A potom zrazu to s vami začne hýbať. Lebo nie, vždy sa to niekedy, nie, ten človek niekedy, keď e, vás vťahne, tak to začne s vami. Niektorý človek vás do toho nevťahne mhm. a vás tom postupom času, že ho spoznáte, lebo každý je iný. A zrazu to začne s vami hýbať a začne to u vás vytvárať emóciu a ten človek vám rozpráva a vy sa teraz, teraz rozmýšľate, teraz si on vám rozpráva, že má deti, má také dieťa, alebo má 20 rokov a je mladý a vy si viete predstaviť, že presne, že čo tí ľudia robia v tej Aj. škole, že ako sa k nemu správajú, lebo je to normálne, že ho opovrhujú, smejú sa s neho a tak ďalej. No a potom stane to, že vás to chytí tak za srdce, že vám možno vytlačí slzu, nevytlačí slzu. Necháte sa vtiahnuť a potom už rozmýšľate, že dokiaľ, dobre, tak toto je najvyšší čas zmeniť. A idete, a idete do toho. A potom ten kolobeh začína od začiatku. S dva, každým jedným z tých 12 si vytvárate svoj vlastný vzťah. Nie vždy je to jednoduché, niekoho pošlete, niekto je, tak, má také vyjadrovanie arogantné, niekto má také vyjadrovanie. Je to veľmi ťažké trafiť a naši to na mieru. Uh -huh. Ale každý jeden z tých, čo sme natočili tri série asi vlastne z tých 30 šiestich ľudí, bol pre mňa veľkou výzvou a každý jeden človek ma niekde posunul, ale niečo ma naučil. Lebo keď chodíte otvorenými očami a počúvate ich, tak vás sa vždy sa niečo naučí. nezáleží na to, že je obezný, že on musí byť blbý. Áno. Ale má niečo, aj on niečo pracuje a vie vás niečo naučiť. A možno potom si príjete na to, že vlastne človek si musí vážiť to, čo má. Lebo nikdy neviete, že či sa ráno zobudíte a preto ten deň musíte prežiť naplno s maximálnym nasadením a nezapodívať sa, že čo bolo včera, lebo už je to nepodstatné. To aj tak sa nedá zmeniť. Vy môžete zmeniť teraz, čo robím, alebo ano. najbližšiu minútu, čo robím. Ani, ani budúcnosť, čo sa bude deť ďalej, neviem zmeniť teraz, neviem to ovplyvniť. Áno, lebo nevieš, že či bude vôbec nejaká. Presne tak, ano. čiže ja môžem žiť v tomto danom okamihu naplno a teraz môžem týmto ľuďom, čo nás počúvajú, rozprávať svoje pocity, a to je všetko, čo môžem urobiť. Hej, no a my teda máme za sebou obdobie rok a pol pomaly, už to budú aj dva roky, čo to dá, tu máme pandémiu, <laughs> ľuďom sa úplne zmenili životy, dosť sa presunula vlastne práca za, za počítač, všetci sedia vlastne v tom online. Ty v tej svojej praxi vlastne badaš takéto zmeny, lebo ja som si čítala nejaké štatistiky a počas korony vyše 50% populácie pribralo plus 6 kg je to možné, no. No, a, tak a ako by sme vedeli poradiť tým ľuďom, ktorí nás sledujú, lebo väčšina ľudí zase nie je zase extrémne obezná Vásne. na Slovensku, ale s tou nadvahou sa tu boríme. Teda boria sa mnohí, že začínajú odznova, odznova tie diety. Že možno ako si zvoliť taký nejaký denný režim, podľa Maroša Molnára, keď sa mi zrazu tá práca, do ktorej som chodieval, normálne, že ráno som vstal, sadol som do auta, alebo som išiel na električku, presunul som sa do, do ofisu tam som sa popohyboval, išli sme s kolegami na obec, skratka niečo sa dialo, bol nejaký pohyb. A teraz sú tí ľudia za tými počítačmi doma, že často ani z ja. sa nevizujú. No, uh, ja neviem, že čo je správne, ale, ale, ja osobne si myslím, že ten každý človek má, má počas toho života si vytvoril nejaký návyk. Áno. A ten návyk bol, že ráno stále o 5. o 6. uvaril si kávu, si raňaky, išiel do roboty, obliekol sa. A keď ten človek e, zotrvá v tom návyku, že ráno sa takisto zobudí, takisto si urobí kávu, takisto si možno nemusí stať o 5, hej, tak stanem o 6, lebo viem, že e, sa mi otvára, že musím otvoriť počítať o 8 hodine. Áno. No ale keď ja zachovám si ten návyk, že ráno stanem, urobím si kávu, ráňajky, e, oblečiem sa, ale nejdem do roboty. Ale za to môžem sa aj von prejsť. A keď ja viem, že poviem príklad, že ráno cesta do roboty, či auto tak ďalej, mi trvá všeho 10, 15, 5 minút, tak čo sa stane, keď ja vstanem a na tých 5, 10, 15 minút sa idem prejsť. Či do parku. Proste len vyjdem von. No musím na to svieť. Prejdem nesliť. sa, objdem, urobím si nejaké količko, človek ráno uprace si myšlienky, dýcha, vráti sa domov, takisto si sadne, zober si kavičko, sadne si započítať. Čiže to už je to už je prvý krok, kedy ja urobím niečo pre seba, že nejdem síce do roboty, ale akože idem do roboty, ale urobím pár krokov navyše. A tým pádom, dajme tomu z toho cieľa denného, už urobím, ja neviem, 3000 krokov. A už som zasa bližšie k tým 10 alebo 15 alebo 12 tisícom krokov, ktoré by som mohol urobiť denne, aby som niečo pozitívne urobil pre seba. A to je len to je podľa mňa vec, ktorá je najjednoduchšia a nikto nemôže povedať, že na to nemá čas, lebo na to má čas. Áno. Sedíte za kompom, robíte a človek takisto, ako sedí za kompom, takisto má tam čas e, ten, e, ten oddych na kávu. Lebo v robote tiež idete na kávu, idete za kolegyňou, na nesedíte vecko. na vecko a máte tam tiež nejakú 5-minútovku. A ja keď tých 5 minút stanem a sa ponatahujem a pritom nemusím, že robiť veľa toho. Urobím fakt, že keď som sedavé zamestnanie, tak viem, ja som aj v knihe uviedol nejaké cviky, že si poviem, že ok, sedím za stolom, mám stuhnutý chrbát, z toho mám stuhnuté tieto príťahovače, zadok, lítka, mám tuhé ramena, čiže si vyjde to a každé 5 minút a to stačí, že keď poviem hlúposť, že sedím, robím za počítačom, parada. Zoberiem obyčajnú palicu od portfíšu a robím, nič nebudem robiť, len sedím za tým kompom, ani sa nemusím postaviť, budem len, dajme tomu, takto robiť s rukami, aby som rozpohybal trošku ramena, robím hlavou, potom si urobím že rotáciu jednu do jednej, druhej strany, dýcham pri tom, takto sa pohybem, potom sa postavím, urobím, dáme tomu, ja neviem, 20 drepov, sadnem si a to aj toto, to je, akože toto som povedal, že to je tak zrýchle, rýchlenie do 5 minút hotové. A keď si zoberete, že to urobíte do 5 minút a ďalej potom si sadnete a robíte, tak už aj toto málo vám stačí na to, aby ste Roz, rozpohybovali, obrazne povedané, celé to telo, uh -huh. rozprúdili krv, trošku to okysličili, naštartovali aj metabolizmus a zase je to lepšie, znovu môžete pracovať. A toto, keď si človek zráta do dňa, že to urobím každých 5 minút, ja neviem, každé dve hodiny sa tomu venujem, alebo z hodiny 5 minút. Čo je z hodiny 5 minút? Veď sa hovorí, že efektívne, keď hodinu niečo robíte, tak reálne z toho viete 15-20 minút, viete mať 100% fokus na niečo. Ano. A zvyšok je balast tak nie je ľahšie sa 30 minút koncentrovať, 5 minút si zacvičiť, potom si dať ísť sa prejsť na vecko, vrátim sa a znovu sa 30 minút koncentrovať, potom si dám dlhšiu prestávku a robím. Nie je tá efektivita vyššia. Podľa mňa je. Je, ale podľa teba, ako podľa trénera, keď si to takto človek rozdielí do takýchto 5-minútových cyklov, stále to má normálne taký ten význam, lebo vždy sa tak hovorilo, že sa musíš najprv zahriať 10 minút, aby tie svaly vôbec začali niečo robiť. Áno, po, ale vy idete podávať výkon. Ale vy teraz tej robote nepodávate výkon. Vy chcete len urobiť taký, taký refresh, e, trošku sa nadýchnúť, rozpohybovať, uvoľniť stuhnuté časti, ro, rozhýbať sa, ale na to, aby ste sa cítili príjemne a zvýšili ste spálovanie alebo mínus kalórie, ktoré chcete dať z tela von, aby dáme to vám ten obed chutil tak ďalej a tak ďalej, desiatku, jablčkov alebo a hoci čo iné. To znamená, že vy nepodávate teraz, vy nejdete na dráhu a robiť stovku na, plný, na plné bomby. Hej. Ale v tej robote robíte na to, aby sa cítili. Ale toto sú, ja to hovorím, že toto sú také, že tak malé, na, také maličké zmeny. Lebo vy nemôžete urobiť veľkú zmenu, že teraz si vytrením, že a musím zmákať a zajtra znovu. Na čo? Keď ja si urobím, že ráno prvý týždeň sa stane a miesto do roboty, keď nejdem, urobím, ja neviem, dvojkilometrový okruh, sa prejdem, môžem mať aj tú kávu v ruke, popíjam si, idem, počúvam nejaký podcast alebo hudbičku, proste relaxujem, ale prídem domov rozdychaný a idem ano. pracovať. To je prvý krok k tomu dobrému, to je len maličká zmena. Keď to budem robiť týždeň, dva, sa to stane tak samozrejmosťou, že človek to zrazu bude brať, že ty vole, jak som bez toho mohol žiť, veď to je fantázia. A pridám k tomu ďalšiu zmenu. Dobre, každú hodinu sa postavím a ja neviem, urobím si 20 repov a 10 klikov. A nič nebudem robiť. Každé hodine budem venovať len toto pre svoje telo. A zrazu vy to zrátate, sedíte za počítatom, ja neviem, 6 hodín a za 6 hodín ste urobili 120 repov mm -hmm. a 60 klikov. Ano. A to je fantastické, lebo to urobíte na jednom tréningu. Len vy ten tréning rozdelíte do jedného dňa. Uh -huh. A jasná vec, že potom človek si všetko... Ale je to tak dôležité, že vy si to musíte plánovať. Nemôžete si povedať, že... Ja to každému hovorím, že... A dobre, teraz som v robote o 8, o 9 to idem. Nie. Vy si normálne musíte, jak blbec, urobiť papierík. Uh -huh. O 8, 7.50 cvičím. Robím toto. 9,50, 10,50, da, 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 rozpíšem, nalepím si to na ten počítač, aby som to videl, alebo na nástenku a nič iné neurobím. Cink, odsvičím, fajka, odrobené, mm. super. Keď to neurobím, to vôbec nevadí. Na konci dňa si zrátam, že z desiatich bodov, čo som mal dneska odsvičiť, som odsvičil 6, super. Stále viac ako nič. Stále viac ako nič. A poďme na druhý deň, tak si poviem, že boha, tak zajtra urobme 7, 8, Rozumiete? Aj, ja rozumiem. A takto sa ty posúvaš. A tým pádom maličké návyky ty zlučuješ dokopy, mm -hmm. ale v konečnom dôsledku, na konci týždňa, mesiaca, pol roku, roku, je to veľká zmena. Ej. A na teba to má neuveriteľný dopad. A toto, čo ty hovoríš, je zaujímavé, lebo väčšinou vieš, že akože ľudia, a ja tu mám pripravené pre teba také akože otázky, respektíve také, že najčastejšie výhovorky, že aby sme si ich prešli jednu za druhou, aby to naozaj tým ľuďom dalo tieto nejaké odpovede, pretože ja sama na sebe viem, že presne táto zmena návykov je niečo. A, a ľudia často chodia s takou gučou v hlave, by som až povedala, že Bože, no dobre, tak teraz ako začnem cvičiť. Bože, kam si to zaradím? A teraz si tam snažia sa zaradiť nejaké dlhé sekvencie a potom im to v podstate nevychádza. Pre, ja tam... Ale toto, čo ty hovoríš, vlastne dáva taký zmysel, že, že to si naozaj môže každý nájsť v tom dni. Ja... Jasne to. A možno si môžu budiček dať na to, nie? Zo začiatku. Áno, si naplávaj, ten budiček si vieš na na všetko. Áno, Keď si zoberieš, že, že ty sedíš takto na stoličke, hej? a teraz ty si zoberieš, sedíš. Dáš pekne ramena, zaťaneš, vyťahneš hlavu do dĺžky. Keď chceš byť blbec medzi zamestnancami, tak si dáš na hlavu knihu, aby si sa nehrbil, lebo tu knihu najlepšie máš. Na, na, napríklad <laughs> si zatiahneš ramena, teraz keď ich ťaž, tak trapezik máš voľný a teraz nič iné neurobiš. len tak, ako si, tak vystrieš nohu a pokrčíš. Vystrieš nohu, pokrčíš. Cvičíme. A teraz si zober, že urob to 20 opakovaní, len na jednu nohu. Na jednu nohu, na jednu nohu urob 20 na opakovaní, 20, len na jednu, taj, na 20. Áno, dobre. A v hornej časti, že no mňa zapneš to stiehno. Ano. A teraz ráno zistíš, že tých 20 opakovaní, že nie je až taký jednoduché urobiť. Ja cvičím, tak dúfam, a že to spravím. A keď držíš, tak vlastne zapojíš aj jadro tela, pretože voči pohybujúcej sa končatine, ty nepracuješ len s nohou, ale ty musíš stabilizovať ten trup, aby ano. si sa neukláňal alebo ne nerobil toto, ale stále sa drží spriamený. A to, to je presne tak, že človek urobí jedno, druhé, 20. teraz neviem, koľko mám, tuším, že 13. A keď takto urobíš 20, tak opäť... Hej, dobre, tak teraz by si urobila, že 20. Áno. Ten sval sa za, na, e, zaťažil. No tak sa, môžeš, takto sa len posadiš, takto si chytíš nohu, takto si ju dáš a natiahneš teraz to stehno, natiahneš ten... E, to, na ktoré som cvičila. To, na ktoré si cvičila, áno, pekne si ho natiahneš, alebo áno. predtým natiahneš. Držíš, dá odrátaš si 30 sekúnd. To taký praktický podcast, to som ani nevedel. Vrátiš odrobíš druhú nohu, uh -huh. znovu si chytíš, natiahneš si ano. a pritom môžeš sedieť stále na a ale ja musím aj tú druhú, lebo budem mať ano. potom vieš, jednu chudú, druhú, druhú a, a toto hrubšiu. sú, Hej, a toto sú také veci, ktoré človek, každý no. človek môže urobiť. A keď ti je to niekomu málo, uh -huh. Tak čo urobiť? Tak si, Ježiš, si kúpim za 3,50 závažia na nohy, mám ich v robote mm -hmm. alebo pod stolíkom, ktoré si dám, môžem si ich dať na ruky, urobím a urobím tým, že sedíš za počítačom, tak vlastne toto máš stiahnuté, A keď toto uvoľníš a dáš si, dáme tomu, závažie na ruku, hej, alebo zoberieš obyčajný terabén a teraz ty sedíš a robíš toto. Čiže vlastne robíš extra rotáciu v ramenom klbe a posilíš opačné svaly, Áno. tak tým pádom po, aj ne, ne, sekundárne naťahuješ tento prstný sval mm -hmm. a tým pádom pôsobíš, aby ten hrudník nebol takto, tie guličkové ramena, ale ano. pekne si to celé otváral. A zasa urobíš niečo pre mm -hmm. seba. A toto sú, alebo chytíš gumu, urobíš si sedie, urobíš tu. A Teraz pekne... som si kúpila aj na gumy. No. A to, Dobrá sú vec. jednoduché, áno, a to sú jednoduché veci. Mm -hmm ale vidíš to, ale mi to takto nenapadlo, lebo ja si to zaradzujem, to cvičenie, že každé ráno sa snažím, že pol hodinu a tiež to niekedy nedám, lebo nemám tu pol hodinu. A teraz normálne ty si mi dal návod. Toto som ani nečakala, že aj ja dostanem návod. Ale zober si, ale že to do pol hodinu, ale ty keď aj nestihneš, že tu pol hodinu, že áno, ten človek, keď začne zaraďovať tieto krátke prechádzky, ale ty, ja neviem, keď to budeš robiť 6 týždňov, 2 mesiace, tak ty zrazu sám zistíš na sebe, že dobre ale mne je toto už fakt ako, že, málo. Málo, áno, áno. No a potom si k tomu niečo pridám, alebo predložím vzdialenosť, alebo stane o trošku, lebo zrazu zistí, že za, Lebo ty Počkej, zaši, Maraša, zrazu a, aby energie. sme potom neprechodili celý deň. Neprechodili, lebo, zase, lebo že... človek musí robiť a <laughs> hlavne... Takže <ma laughs> keď že... si takto budeš pridávať, pridávať, tak aby sme neskončili, že 12 nie, hodín cviči. Nie, ale ty zrazu zistíš, že máš aj 30 minút na to. <laughs> hej, hej. Lebo ľudia sa vyvážajú, že nemajú čas. Neexistuje čas. Áno. No toto som tu mala, prepač práve prípravené. Tak ja by som to prešla normálne hneď na toto, že prvá výhovorka, nemám čas, tu sme. No a potom stačí urobiť úplne jednoduchú vec. To je tak primitívne, že to je až smiešne, že človek si sadne. Hej? Ale musí byť seba kritický. A akože, musí chcieť niečo. Musí chcieť niečo ano. urobiť, ozaj zo sebou. Robíš, ideš do roboty, sadne, teraz pracuješ alebo doma. A teraz cink, sms na mobil. Mhm. niekto ti píše dobre, je 10.40 napíšem si 10.40 TDD odpísuješ TDD. a 10.50 koniec 10.50 a tak to robíš uh, idem na vecko, idem na obed idem si dať cigu idem tam idem mhm. heň tam Ježiš, musíš si chvíľu oddychnúť a zrazu si to zhrátaš a ty zrazíš si, že na konci dňa čo si zabil nulovou ničím, zrazu sú to dve hodiny. Alebo ano, tri určite, hodiny. Aj viac. To ešte Instagram si nepovedal, no to, že to... ideš na to vecko. No a teraz... a teraz, keď si to tak zoberieš, tak zrazu zistíš, že ty si hlucho zabil tri hodiny a mne tvrdí, že nemáš čas. Uh -huh. Tak potom nemáš čas na 30 minút alebo na 40 minút alebo na hodinu. No máš čas. Len si to musíš pevne naplánovať. Inak dobre hovoríš, že? Počúvajte ho. <laughs> Snažím sa múdro. <laughs> takže... takže... O tomto je časť, kto povie, že nemá. Neexistuje. Nemá možno chirúr, ktorý 8 hodín operuje a musí byť ready na to. Ale aj ten chirúr, keď skončí, je veľká pravda, že ide niečo pre seba urobiť, lebo potrebuje byť tu svieži a pripraviť na ďalší deň na operáciu. A to je veľmi dôležité. Lebo keď on inak, človek... keď sa pomýli, tak to no, je... Tak to môže mať katastrofálne <laughs> to následky. Je... To je dobre. Ďalšiu máme takú výhovorku, že ja som gurmán ja si rád doprajem. Nech si dopraje, to je super, keď je gurman, aspoň si vie naváriť zdravo. to je fantázia. No, to väčšinou nie je v tejto istej mysle. Vieš, v tomto istom kastliku. Áno, nie, ale tiež je to. A potom, potom, prichádza na, že, že gurmani, že, že oni si uh, že vychutnávajú to jedlo. Áno, ale ty nemusíš zjesť uh, vajling niečoho. Ty si vieš urobiť dobre jedlo chutné a, a keď vieš, že koľko, že ja neviem, na základe nejakých výpočtov, tak zistíš, že ty môžeš zjesť, ja neviem, 2000 kalórií alebo mm -hmm. 3000 kalórií denne, lebo aj e, tak, a aj tak stále pri, ja cvičím, ale príberám. Áno, veď pokiaľ zješ viacej, tak nebudeš chudnúť, ano. to je prirodzené. No tak keď viem, že viem, zje, viem zjesť, e, že musím zjesť dlaň napríklad e, morčaceho kuracieho alebo stejku, tak o čo je to krásne, keď si gurman, že si ten, tú dlaň toho stejku, sám si ju chystám, sám si to náranžujem, sám si tam dám e, nejakú bylinku, sám si tam dám nejaké hlúziky, hlúzky, hrášku alebo fazulky, alebo neviem čo. Dám si tam trošku e, zemiačikov, alebo trošku rýže alebo, alebo, si tam dám kinov. Čiže keď si ten tanier ozdobím a docielím to, že že ozaj dodržím, že jedna tretina e, taniera sú, je, e, je nejaká bielkovina, nejaké meso alebo neviem niečo podobné, druhá nejaká je, je nejaké drát, nejaké rýža, zemiaky alebo hoci čo iné. A polovica taniera budem si tam dávať zemi, nejakú zeleninku, ale pritom si to ja sám, keďže som gurman, si to krásne Aho. nachystám. Tak človek to zje a má radosť z toho. Tak sme prepísali teraz akože možno poučky toho, že čo, čo znamená gurmán, lebo vieš, že tak väčšinou tí ľudia si to berú tak, že, že niekde, veľa, niekde, pomiešam a tak, že... Ale ten Gurman môže využiť práve že tie svoje silné stránky na to, aby si urobil pre seba niečo fantastické. Vyzeralo to dobre, ale pritom tie množstva nepre, neporušil. Hej. Lebo to nie je o tom, človek nepotrebuje zjesť 4 stejky. Nie? Lebo to už je prežieranie. Človeku stačí 200-250 gramový steak, To keď niekto povie, čo si, čo to, ja potrebujem 400. Kú. No nepotrebuješ, na čo by si ju potreboval? Nepotrebuješ. Mm, no, potom to máme také, že a hlavne teda sú to väčšinou ženy po 40-50, ale nielen ženy, to sa týka aj mužov. No, to je vekom, na mňa sa to lepí, to už sa nedá. Áno, ten metabolizmus sa spomaluje, čo je pravda. Ale prečo sa spomaluje pre metabolizmus? Pretože po 30 sa znižuje vylučovanie niektorých hormónov. A po aj, 30 už? Už po 30-ke u mužov, <laughs> u mužov <laughs> ale hlavne človek, ktorý nevenoval veľa času tomu cvičeniu, tak uh, veľmi výrazne padá aj svalovina. Uh -huh. Svaly, to všetci vedia, že spotrebuješ viac kalórií. Keď máš uh, osvalený si, tak máš viac kalórií, telo potrebuje. Ako ti pada sval, svaly a tónus, všetko ti padá, tak tým pádom, jasná vec, že nepotrebuješ toľko kalórií. Ale tí ľudia jedia stále rovnako. Ano. To znamená, že začnú priberať. Ale keby sa venoval hoď len silovému tréningu, normálne, ja nehovorím, že kulturistika, mm -hmm. ale silovému tréningu, budovaniu tej, nie že svalovej hmoty doslova do písmena, ale silovému tréningu hoď aj funkčnej, funkčnej svalovej síly, aby to bolo funkčné telo. Ano tak tým pánom ten metabolizmus on udrží. To je aj Mo to, Maroš, prepač, teraz ti skočím do reči. Je. To je aj to, čo si spomínal, tieto krátke tréningy, aj to, to sa dá nazvať silový. E, to Či to naozaj, už to treba to... ísť do tej posilovne? posilovne? To už, už, hej, akože dá sa vybudovať sval aj z vlastnou váhou. Len toto, čo sme si povedali počas tých 5 minút, nesúvisí úplne až tak nekore To je len niečo, ktoré vám nahradia vytvorí nejaký návyk a navodí vás k tomu, aby ste išli cvičiť. To ano. nie je, že teraz idete budovať svaly. Akože relatívne dá sa aj tak urobiť, že keď si dáte adekvátnu záťaž hej, a, teraz, a, a idete pomaličky, koncentrovane, vydržíte a zaraďujete rôzne aj druhy síly v, do, do toho tréningu, tak viete e, vplývať na to svalové ano. vlákno. Ale... Toto už hovoríme o tom, že ten človek musí ísť do tej posilne alebo do domácej posilky, kde má aspoň nejakú jednoručku, nejakú kettlebellu alebo niečo a cvičí špeciálne na to, aby formoval svoje telo. Ale tedy tie svaly zostávajú a tým pádom spaluje človek zasa viacej kalórií. Ako hovorím to teraz strašne jednoducho, je to mnoho zložitejšie, len aby to bolo pochopiteľné. A tým pádom aj ten človek nemôže povedať, že po 40 e, priberám, nalepuje sa to. Nalepuje, pokiaľ nedodržíš niektoré veci. To sa nalepuje aj na mňa, to sa nalepuje na každého človeka. Neexistuje človek, ktorý si povie, že nič nerobím, jem stále rovnako a ja nepriberám. Áno, ale sú takí, že sa povie, povie že to akože majú to v takej tej genetickej výbave. Ale my keď sme sa tu stretli, tak ty si mi povedal jednu takú zaujímavú vec a to ma teda akože chytilo. A, a zabudla som ja ten termín skinny, z tej... fat, skinny fat. Chu, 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 chudá obežiť. Že, že je niekto chudý, ale v to bezný, tučný, tak toto, toto prosím ťa pekne vysvetľuj. E, no to je vtedy, keď človek, e, čo vyzerá chudo, má viac tuku ako svaloviny. Aha. Lebo to je možné. A keď je chudý, tak kde má ten tuk? No ale tuk máš aj, aj podkožný, uh -huh. aj útrobný. To znamená, že on nebude mať žiaden tuk, uh -huh. ale on má tak nízke percento toho z tej svaloviny, že toho tuku je viacej. Uh -huh. Čiže relatívne aj chudý človek môže byť e, akože obrazne obezný. Hej? A keď si zoberieš všetky tie baby, keď si e, vidíš, že sú strašne chudé a teraz možno sa, nechcem sa nikoho dotknúť a dá si rýchla a že, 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 že tá, e, ten zádoček jej vleje sa do tých nohavíc ano. a že nemá ten tónus v tom zádku alebo ruky mladé dievča, aby teraz človek vidia, tie mladé dievčata majú že vlájočky. Ale ja tomu hovorím, že žufania efekt. Áno, že ideš, a to som minula tak s kamarátkami hovorila, lebo teda ja aj tie činky trošičko a tak, akože nepreháňam to, ale hovorím, že keď náhodou budem slávna a budem nekom mávať si limuziny, tak ako nech mi toto nehrka. Áno, áno, nech, nech tam není ona kuchárka zo základnej školy. Prezne tak, áno, a to nechcem uraziť kuchárky, hej. Nie, ale niekedy to bolo, to mi, ja to vždy poviem, lebo si spomeniem na nebohu herečku Česku. Bože, teraz som zavol, jak sa volá... No už pár, pár, Aha, áno, uh, ružičková, ktorá bola vždy v tej zástere a bola čiperná, obezná, ale čiperná osoba a takže to vždy si tak pripomeniem, že kuchárka, kuchárka, takže, takže o tom to je, že není to vždy človek musí byť, že proste ten pomer svalovej hmoty a tuku tam je, akože či chce človek a nechce, je tam fakt, že veľmi dôležitý. Jasné. No, uh, potom je tu ešte taká výhovorka, ja priberiem aj z vody. To je nereálne. Čo je za tak nemôžem z vody pribrať. Ja som toto inak používala veľkú časť života, že ja priberam aj z vody. Nie, to je hlubosť, A to efektívne neexistuje. išlo mi to, naozaj. To, to, je, to už som je, si sugerovala, hej? To je, to, je, to je, to je normálne, dá sa z vody. Jak vypijem liter, jak môžem z tohto pribrať? Jasné, to je ale Ako hovorí sa to. No, hovorí, to je nula kalórií. No však jasné, ako, že to sa takto ľahko vysvetlí, ale o, veľmi veľa ľudí o tom presvedčených. To... <laughs> je, ale to sú výhovorky, to je presne tak, tá výhovorka, že ja sa na jedlo len pozriem a už priberám. Áno, nie, inak toto to tiež to som mala. To neexistuje, to proste nie, nie, to, to. sa nezlučuje so zdravým rozumom. <totipravene> Dobre, Maroš, aby sme boli uh, k tým ľuďom, takže, že by sme im vedeli niečo naozaj, že odporúčiť, aby si zobrali z tohoto nášho rozhovoru uh, niečo praktické. Ako by si mali určovať tie ciele, uh, že keď sa idú do tohto pustiť, aby naozaj im ja neviem, chudnutie a, a zdravá strava nebola v tej kategórii, že odznova, odznova, od že počka do Nového roku, začne od lebo väčšina ľudí teda takto funguje. <sík> <sík> áno, že od pondelka. Áno, od pondelka už Od Nového roku No jedno je dôležité, dôležité, aby si ľudia nedávali nereálne ciele. Lebo to si všetci dajú, že od, od, od budúceho pondelka, od nového roka, ako si povedala, nech to urobia hneď, nemusí čakať na pondelok. No, Nezačnem tou nohou Napríklad, a idem na tú prechádzku. Preze tak tá zmena sa dá urobiť hneď. Uh -huh. A treba si stanoviť malé ciele, malé zmeny v živote, nie veľké, ktoré potom, keď ich človek nedodrží, tak sú z toho frustrovaní. Proste a hlavne keď urobia tú zmenu, musia mať z toho dobrý pocit. Nemajú to robiť, že to musia, ale že to chcú, že im záleží na ich zdraví, že im záleží, ako vyzerajú, ako sa hýbu, ako, aký majú pocit z toho života, lebo človek si musí uvedomiť, že ten život máme fakt jeden a je bohové krátky. Veľmi krátky. A keď to posereme, tak si z toho života nemáme nič a človek, keď sa obzrie, tak si povie, že nič za sebou nezanechal, ešte som. Ešte, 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 ešte som... truhľú treba veľkú. <laughs> Presne <laughs> tak, <presie> <laughs> tak, <laughs> tak <laughs> napríklad. <laughs> tu som chcela trošičku na vtip Nie, nie, dobre, dobre. Obrátiť, ja dobre, dobre. takže keď nás teraz počúva nejaká dáma alebo pán, ktorý, ja neviem, má nejakú nadváhu miernu, že je kúsok nad tým BMI, tak taký dobrý cieľ je, čo si dať, povedzme, že 5 kg do pol roka, alebo ako to ty v praxi ja by som s tými to možno... ľuďmi robíš? Uh, ja by som to možno ani nenaznačoval, že, že teraz že si, že musím schudnúť 5 kg uh, a dovtedy napríklad, ak ten človek necvičil. Uh -huh. Možno je lepšie si stanoviť, že uh, stále sa stravovať rovnako, ale pridať pohyb uh -huh. a sledovať, uh, ako človek bude pridávať nejaké malé pohyby, malé, malé, malé veci v tom svojom živote, malé zmeny, ako to telo reaguje. A... Uh, ja som to už nie raz povedal a má sa postaviť pre to zrkadlo holy. Mm -hmm. A má sa reálne pozrieť alebo povedať partnerovi, že je to fakt také zlé. A ak má úprimného partnera, tak mu povie, že vieš čo, nie je to zlé, ťa milujem takého aká si. ale keby si trošku zhodil tu a tu, tak by to bolo peckové. Ale to neznamená, že ho ten partner nemiluje, ale ho má horšie. lebo ľudia sú hneď sťahovační, to ego je mm -hmm. strašne silné. Áno. Ale treba sa ja hovorím, treba sa vždy pozrieť tomu e, s, normálne. Že, mm -hmm. že takto je, proste život je taký, takto vyzerám. A tým chcem niečo spraviť, alebo som spokojný vo svojom tele, ale potom sa nemôžem stiažovať, že mám nábeh na cukrovku, bolia ma no, a tak ďalej. No k to som ďalej. chcela smerovať, Maroš, pretože teraz je aj taká nová uh, vec medzi ľuďmi, a, že, a to je hlavne medzi ženami, že seba láska. Že miluj seba samú taká, aká si. Aj to je v poriadku. Čo je, čo je v poriadku, ale mne to v mnohých smeroch uh, sa zdá, že to tých ľudí môže vlastne viesť na nejakú takú šiknú rovinku, čo sa týka toho zdravia. Teraz sa nebavme o tom, že uh, ide sezóna pláviek alebo niečo Jasne. podobné, áno? ale naozaj sa bavme o tom zdraví, že to telo ich potom nevie podporiť. Veď o tomto je Nikto nehovorí, že konkrétne keď sa bavíme teda o ženách, že tá žena uh, miluje takú, si, že teraz, že že pokiaľ máš 2-3 kila navyše, uh, že teraz si škaredá, alebo že si horšia, alebo ja neviem čo. Nemôže byť každý takýto, ani každá žena to nemôže, ani každá žena nemôže mať trojky prsa. Nie. A, a takýto zádok e, tvrdý. Mne ináč Ka ten zádok tiež nejde. Každý, každý má nejakú, nejakú predispozíciu, ale je otázka to, či to chcem zmeniť. Či chcem žiť zdravší život, či chcem byť ja zdravší. Môžem sa lúbiť, môžem, to je v pohode, veď to je super, keď sa ľúbim. Ano. Alebo akceptujem taký, aký som. Ale to neznamená, že mám žiť nezdravo. My chceme žiť zdravo a ľúbiť sa taký, aký sme. A či mám to kielo navýše, alebo či mám nejaký fed navyše, že nemám kachličky, no na čo ich mám? Je to pre mňa určujúce, alebo pre tú ženu, že mať vysekané brucho a e, ja neviem, 18% podkožného tuku, je to zmysel života? No. Pokiaľ nemám šport, že som bikini fitness alebo neviem čo, ale som normálny človek. Tak každá žena si musí určiť tú prioritu, že čo je akceptovateľné, aby sa ona cítila komfortne, aby ona keď sa vyzleče do plaviek, dala si sukňu alebo ja neviem, dala si e, s výstrihom šaty alebo neviem čo, aby šaty on, na plechach sa hovorí, že po 40 nemá žena nosiť šaty na ramienka. Alebo ale tiež... ruky. Ale prečo, Ale keď človek celý život pracuje aj na tých pleciach, aj na tom... Na tom uh, jak sa to volá? Áno, tento... to, čo sme si tu hovorili. Áno, tak, uh... tak prečo by si nemala dať tie šaty? Zá, na ramínka, ja hovorím. keď má pekné ramená, pekné ruky, keď nech si ich ukáže, že, že je to možné. Veď to neznamená, že žena teraz má 40 ke na ramienka a v 50 tke už má chodiť len s vrecom rozparaným <laughs> túto, ale nemá všetko záleží. To je hlúposť. Každý... E, stárny... To by inak skrachoval, vieš čo, akože celý svet, lebo modný biznis vie, že je jeden ako naj, najproduktívnejší. Áno, ale že keby tam Pre... stačili tie vreci a už tam. Presne tak a ja preto hovorím, že prečo? Každý nech sa robí tak, aby sa cítil komfortne, milo a nehambil sa za seba. Ano. A keď sa za teba, za tú ženu nechám muž a je s ňou spokojný, jasná vec, aj keď sa nechám by, za 200 kg aj spokojný, tak nech sa za ňu a ona sa cíti komfortne, tak ja s tým nič neurobím, a nikto s tým nič neurobí. Pokiaľ ano. ona nechce zmeniť seba sa a ísť zdravšie, a vie, že k 200 kg bude mať cukrovku, ja neviem, môže naskočiť na tisíc ďalších problémov, srdcovo problémy a tak ďalej, a tak ďalej, tak, tak nech tak žije. Presne. Čiže tú motiváciu si musí človek ako si pohľadať najprv v sebe sám, Aj, tak. <laughs> že ty, ty s tým v podstate nevieš pomôcť. Ty vieš takto prehovoriť k národu, tak, tak, tak to práve je. Maroš pre, prehovoril <laughs> k vám. Akože ani neviem urobiť to, že niekto príde, že dajte mi tri tréningy a to sú viaše vyhodené peniaze, ja s tým nič neurobím. Hej. Za tri, za tri tréningy ani, ani, ani sa nenaučíte správne cvičiť. A vám to úplne, že je fakt, že zbytočné. Hej. Že to tí ľudia si musia uvedomiť, že najprv oni musia chcieť urobiť tú zmenu a oni musia urobiť tie prvé kroky a potom môže prísť nejaká vec. Takto prišiel raz jeden človek za mňa, a mám, že mám 130 kg, keď budem s vami cvičiť, tak ja viem, že to dokážem. A ja hovorím, čo ste už urobili? No ja čakám, či ma zoberete, hovorím. No tak keď schudnete na 110 kg, ja vám dám jedálniček a keď to budete dodržiavať, tak ja vám garantujem, že aj ten, ten cieľ dáte, aj bez toho, aby ste nie extrémne cvičili. Stačí, keď sa budete denne prechádzať tých 5-kilákov a dodržíte túto stravu. Potom a. prídite a ja vás budem trénovať a docielíme sa, že sa dostaneme pod stovku. Došiel? Dobre, doteraz sa neukázal. Neozval sa. Tak. Možno stratil telefónne číslo na teba. <laughs> Alebo mu ukázal obchádzku. <laughs> toho. a možno si teraz pozrie tento, tento náš rozhovor a ťa nakontaktuje. Možno, možno. Dám možno, kontakt, bude. To, aby teda náhodou, teda keď pozráte, pani, aby ste sa dostali Ahoj. k Marošovi. Takže, takže o tom to je. Ano. Ako ja sa teším, že ja vidím, že tí ľudia začali viac športovať. je to mm -hmm. fantastické, sú viac v prírode. Eh, ale ten prvý boom v prírode bol pri tej prvej vlne. Áno. Potom sa to vrátilo dokola a všetci sa vrátili do nákupných centier. Bol druhá vlna, trošku sa to znovu upravilo, ale teraz stále ne, už, už to nie je tak, ako tam. Už, už sme zasa padli o level nižšie. Mm -hmm. Už zasa není toľko ľudí v prírode. Ano. Je to viacej, ako to bývalo, ale už tam není toľko, ako to bolo pri prvej vlne. Takže tí ľudia niečasí e, zasa sa utekajú k tým svojim e, slabším stránkam, tým svojej pohodlnosti. Aj. Tak ja som veľmi chcela, že aby sme sa na túto tému porozprávali ja, a že ich možno teda budeme viesť k tým myšlienkám, lebo te, vlastne už sme si povedali, že motivovať my ich nemôžeme. Oni sa musia, teda tí, tí ľudia, naštartovať nejako sami. Ale keď len vďaka tejto našej debate a tu mini rozcvičke v týchto pohodlných kreslách... <laughs> A tak vidíte, že vlastne aj na gauči sa dá, tak Všetko ty sa si dá. to dobre akože napísal to knihu, je akože úplne, aho, že, aho, alebo, že šťastie, šťastie, alebo gauč, tak vlastne aj cvičiť môžete na gauči aho. a prípadne si to teda pustíte znova a odznova. A ja ti teda veľmi pekne ďakujem, Maroš. Ja ďakujem za pozornosť. Želám, aby sa ti aj naďalej darilo, aby si vedel ľudí viesť a inšpirovať k tomu, aby sami v sebe pohľadali ten svoj vlastný zdroj a motiváciu. A aby, keď im takúto radu dáš, ako si pred chvíľočkou povedal, aby nestracali telefónne číslo na teba, aby sa ti ozvali a aby, aby im to mohlo prospievať pre ich zdravie. Áno, a ja ďakujem. Verím, že sa im podcast bude páčiť. A nech ma sledujú, lebo plánujeme veľa, veľké množstvo vzdelávaní pre takých ľudí, ktorí si nemôžu dovoliť trénera, že za minimum poplatku urobiť nejaký taký workshop pre nich ako presne toto, že na, aby si sami nastavili na tom workshope, že ako sa posunú dopredu, ano. len je toľko roboty, že človek nevie nájsť ten víkend, že, aby sme to urobili, ale snažíme sa aj toto robiť s, s mojimi trénermi, že aby sme tých ľudí takto motivovali a možno, po, možno potom zistia, že ozaj je to jednoduché, len treba obyčajné Chcieť. Chcieť, áno. <laughs> takže, takže veľmi pekne ďakujem ešte a ja raz. Ďakujem. A verím teda, že ste si uh, toto naše športo športovanie priamo teda v podcaste užili a, a verím, že uh, sa vám podarí si do života priviesť trošičku viacej športu a trošku zdravšieho života. Uh, držím vám k tomu palce a želám krásne dni a dúfam, že sa vidíme aj na budúce. Ahojte.